Pondelok 8. maj, vitajte pri televíznych správach po slovensky. Občania Srbska od dnes do 8. júna môžu na najbližšej policajnej stanici odovzdať všetky nelegálne zbrane. Ako zdôraznila vedúca oddelenia zbraní správy pre administratívne záležitosti ministerstva vnútra Jelena Lakičevičová, počas tohto obdobia občania, ktorí odovzdajú nelegálne zbrane, nebudú znášať žiadne následky, nemusia sa legitimovať, nebudú musieť preukázať pôvod zbrane ani nedostanú žiadny trest. Výzva platí pre všetky druhy zbraní, strelné, automatické výbušniny, míny, súčiastky do zbrania a strelivo. Občania, ktorí neodovzdali zbrane do úschovy na policajné stanice po smrti majiteľa zbrane, majú tak urobiť teraz. Po tomto termíne, teda po 8. júni, sa bude nelegálne držanie zbrane prísne trestať, vyhlásil prezident Srbska Aleksandar Vučić. Predstavitelia poľnohospodárskych združení sa dnes stretli s premiérkou Annou Brnabičovou, pričom jej predstavili niekoľko návrhov, ktoré by podľa ich názoru mali mať za dôsledok lepšie postavenie poľnohospodárov. Brnabičová počiarkla, že sa treba sústrediť na domácich výrobcov, ktorých štát podporuje. Na stretnutí bol prítomný aj minister financií Siniša Mali a ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová. Dohodli sa, že podobné stretnutie sa zrealizuje aj na budúci týždeň, keď sa po vykonaných rozhodnutiach a analýzach rozhodne o návrhoch, ktoré dnes poľnohospodári predstavili. Od dnes od 8. hodiny ráno až do skončenia vyučovania vo všetkých školách v Srbsku boli prítomní policajní služobníci, ktorí budú v školách pôsobiť preventívne, budú kontrolovať najmä príchod a odchod žiakov a ich aktivity počas prestávok, vyhlásil štátny tajomník ministerstva vnútra Danilo Stevandič. Na tieto účely v priebehu roka bude zamestnaných 1200 nových policajtov. Polícia je od dnes prítomná aj vo všetkých základných a stredných školách v Staropazovskej obci a cieľom je prispieť k väčšej bezpečnosti pre všetkých, čo je jeden z krokov pri prekonávaní mnohých problémov v školstve. Zamerať sa treba aj na prevenciu závislosti od internetu a na emocionálnu gramotnosť a na tieto témy sa už v Staropazovskej obci organizovali prednášky pre psychológov a pedagógov. Podľa riaditeľky strednej technickej školy Zorice Kešeľovej takéto dielne by bolo potrebné zaviesť do riadneho vyučovania, aby sa so žiakmi na tieto témy pracovalo kontinuálne, aby žiaci vedeli pomenovať svoje emócie, aby ich vedeli spojiť s príčinami a naučili sa ich kontrolovať. S deťmi o tom treba hovoriť opakovane, nie iba raz, a hovoriť by sa o tom malo aj v škole, aj doma. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny na svojej oficiálnej webovej stránke zverejnila nové informácie ohľadom udeľovania štipendií vlády Slovenskej republiky na akademický rok 2023-2024. Spolu s Národnostnou radou v tejto téme spolupracuje aj Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade a Matica slovenská v Srbsku. Uprednostnení budú tí kandidáti, ktorí sú občania Srbska slovenského pôvodu. Priemerný prospech v priebehu celého školenia na strednej škole bol viac ako 4,00, čo sa týka študentov základných štúdií, alebo 8,00 pre študentov magisterských a doktorandských štúdií. Rozhodovať bude aj zvolený študijný odbor. Všetky podrobné informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy. Viac priblíži aj predseda komisie pre štipendiá. Tam je aplikácia, kde žiaci vyplňujú svoje údaje, skenujú svoje dokumenta, zašľu na tú aplikáciu. Znamená, aj potom komisia, ktorá je formovaná od Národnostnej rady, potom analyzuje tie dokumenty, či sú všetky, ktoré sú potrebné, aj robí listinu poradovník, znamená odporúčaných študentov, ďalej náhradníkov, aj znamená, to by bolo to. To, čo je ešte dôležité, čo by bolo potrebné povedať, že sa tam okrem prospechu, okrem tých odporúčaní, okrem vysvedčení, okrem priemerných známok pre tých študentov, ktorí už študujú, ktorí taktiež môžu získať štipendium. To, čo je dôležité, je, že študenti dostávajú body na základe toho, že boli v slovenskej škole, že mali ukončenú základnú alebo strednú školu a čo dokazujú vysvedčením zo základnej alebo zo strednej škole, a ten dokument tam nemôžu zakvačiť, ale ten dokument skenujú a zasielajú na adresu Národnostnej rady.
Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra, sa budú premietať dva filmy. O 18. je to americký animovaný titul pre deti Marmaduk. O 20. hodine je na programe film pre starších divákov Papin exorcista. Je to nový americký horor. Vstupné do kina je 350 dinárov. Kvôli nepriaznivému počasiu práce na zapájaní novej studne a pripájaní na vodovodnú sieť, ktoré boli plánované na dnes v bloku 9 v Novej Pazove, sa presúvajú na zajtra. Všetky bližšie informácie občanom poskytnú službu konajúci verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia na telefónnom čísle 022 321 265. Linka je dostupná non-stop. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy v polofinále play-off Arku z ligy ako hostky na teréne v Jagodine zvíťazili nad súperkami výsledkom 24-20. Naše hádzanárky od prvej minúty preukázali rozhodnosť a počas celého zápasu nedovolili domácim, aby výsledok zvrátili v neprospech Novopazovčaniek. V 41. minúte však prišlo k vyrovnaniu 16-16, ale mladosť zabojovala a na záver viedla o 4 góly, teda výsledok je 24-20. Ďalší zápas je na programe 10. mája o 20:30 v telocvični základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove. Futbalové výsledky. V 25. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac a Dynamo 1945 v Pančeve odohrali napínavý zápas, výsledok vyrovnaný 4-4. Remízou sa skončilo aj stretnutie medzi Podunavcom z Belegiša a Bečajom 1-1. Jednota v Báčkej Palanke prehrala s OFK Báčka 2-1. Staropazovčania sú teraz v tabuľke na 6. mieste, Omladinac 7. a Podunavac 8. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral v Indii so železničiarom 1-0, Dunaj prehral v Starých Bánovciach s jednotou z Rumenky 1-0. Starobánovčania sú teraz na 11. mieste, Radničky na 15. A ešte Sriemska liga, Sremac vo Vojke prehral s Hajdukom z Bežky 2-1, Jadran zvíťazil v Mačvanskej Mitrovici s klubom Podrinie 1-0. Golubinčania sú teraz 3. a Sremac 14. v tabuľke. V utorok by malo byť po celý deň sucho, ale oblačno, bez slnečných lúčov. Príjemné jarné teploty od 8 do 19 stupňov, slabší vietor pocítime z východu a juhovýchodu. Vo vojvodinskom kalendári je zopár aktuálnych mien. Dnes majú meniny Milutín, Ingrid a Inés. Zajtra si pripomíname deň víťazstva. To už bolo z pondelkových správ všetko. Dovidenia zajtra.